čo navrhuješ, lebo ja by som ako prvé chcela, že ja by som odhalila nominácie. Nech sa páči. Máš ich vo válke, dúfam. Áno, mám ich v igelitke. Ako som už spomínala, Štúdio 4 takisto má aj portrétistu vlastného, ktorý skutočne akože narába veľmi obrovským darom od Boha talentom a vie veľmi detailne zachytiť proste črty človeka, jeho vyžarovanie, jeho osobnosť. A vzhľadom na to, že ja som vedela teda nominácie, tak som tomuto nášmu portrétistovi teda oznámila, že kto, bude to každý rok, tak to každý, kto bude nominovaný, dostane namalovaný svoj vlastný portrét. A je to normálne na platne. Takže každý dostane svoj vlastný portrét namalovaný a potom teda neskôr vyhodnotíme. Počkajte, si musím pozrieť, že kto je vlastne nominovaný. To áno. Takže toho roku sú nominovaní 2 členovia Štúdia 4 právoplatní. Neskôr opäť v ďalšom bode programu vysvetlím prečo a za akých podmienok tieto nominácie získali. Boli to len 2 ľudia, žiaľ Bohu, za rok 2008. Čo mi je ľúto. Mohlo nás byť 14 nominovaných, keby sa snažíme o to. Žiaľ Bohu, nie. Takže v tomto roku sú nominovaní 1 žena a 1 muž. Na finále to je. Takže prejdeme k tretej cene. nominovaný muž Štúdia 4 je... Toto asi môže byť. Miloš? To nedáva. Neviem. Ako to pociťujete? Nechajte to na seba doľahnuť. To nás že tam je ganča. Ja si... Nedáš tam? To je ganča. Ale palmy To je ganča. Anže Miloš nepoužíva červené, ale No, fialové. dobre, pretože... No poviem, že tento obraz, portrét, bol malovaný... Bol malovaný normálne na základe fotky, skutočne. Takže vieme, kto je nominovaný, áno. Ľudia, povedz meno. Takže nominovaný za kategóriu muži je Miloš Pavlovský. A za kategóriu ženy je nominovaná To je peklo. Zaslúžila alebo národný? To bude Renata. Áno. Toto tak Toto je. Petra? Ferrari. Tak sa rozhodnite, kto to je? No. Nenapínajte nás. Čo sú tam? Tie vlasy sú taký blond, to skôr Petra. Áno. Jeden z najblodavejších Vy, hlasí. čo sú tam ďalší. Petra. Ja si myslím, že to je verný obraz. Ale troška hrubšie obočie, no. A tie sféry sú... No, podotýkam, že tento portrét bol maľovaný, žiaľ Bohu, na tej fotke daná osoba bola dosť opitá. Čiže tie črty nemohol portrétista tak verne zachytiť, áno. Ale to už nie je Miloš. Nie. Triezku tejto osoby sme žiaľ Bohu nenašli s portrétistom, takže... Povedz meno. No nenapínaj už toto. Takže nominovaná za kategóriu ženy je Petra Gálová. To je kategória ženy? Nie, to som si teraz nemyslela. To je portrétista. Tomáš Daniš. Ale sa to prekvapilo, že? Ja som takisto netušila, že vie takto fantasticky maľovať. To je tvoj frajer? Áno. Bývalý? Nie, súčasný. Takže to je taký akože odhalenie pred cateringom.